A to, že či taký blesk, keď udrie do domu, by mohol poškodiť napríklad aj nabíjanie telefónu. Zhorí ti nabíjačka. Ale keď tú nabíjačku nemáš, alebo máš ju tak inak zainštalovanú. Ondrej Macko vie určite viac. Dobré ráno. Ahojte. To, že sa budeme rozprávať o tzv. Bezdrôtovom nabíjaní. Čo to znamená? Bezdrôtové nabíjanie, aj keď to tu na tomto stole tak nevyzerá, Čo teda lebo káblov je tu dosť, je bezdrôtové medzi smartfónom a konkrétnou nabíjačkou. To znamená, že kúzlo je vlastne v tom, že príde domov a len položím ten mobilný telefón a on sa začne nabíjať sám. To znamená, že nič som nepripájal, žiaden kábel, žiaden kúsok káblu a takúto nabíjačku, ja to tu mám v takom technologickom vyhotovení, to znamená, že to je samotná tá nabíjačka, ale už prichádzajú výrobcovia nábytku, konkrétne tu mám teda funkčnú lampu, na ktorú položím mobilný telefón a začne sa nabíjať. Lampa s integrovanou nabíjačkou. Zintegrovaná. To znamená, že tá nabíjačka je vlastne súčasťou tejto spodnej časti. Okrem toho existuje napríklad aj písací stôl, na ktorý jednoducho položím. Prídem domov a položím na ľubovoľné miesto a začne sa nabíjať. Je rozdiel v tom, ako ti nabije tá klasická nabíjačka, lebo ten telefón sa dá nabiť aj káblom, povedzme si. Samozrejme. A dá sa nabiť takto bezdrôtovo. Je rozdiel v kvalite toho nabitia? Je rozdiel v rýchlosti toho nabíjania. To, čo práve teda, je to vždycky pomalšie, lebo nie je tam teda ten káblový prenos. To znamená, že to o niečo dlhšie trvá. To, čo teraz prichádzajú najnovšie modely, tak tie z prázdnej batérie na úplne plnú nabijú bezdrôtovo za 2 hodiny. Niektoré telefóny za 2 hodiny nenabijú ani cez káblový spôsob pripojenia. Do auta by to mohli dať. Áno, do auta to je veľmi dobré, to znamená, že to je výhodné vtedy, že aby si nemal s tým žiadne starosti. To znamená, prídeš domov a na bežné miesto, kde dávaš telefón, tak ja nikdy nemám bežné miesto, to moja manželka vždycky spomína. Keď si pamätáš, kde si položíš telefón. Keď máš veľa nabíjačiek okolo seba, tak kdekoľvek položíš, tak to začne nabíjať. A okrem toho, tá technológia, ktorá prichádza teraz, tak to bude niečo také, ako je Wi-Fi, že prídeš do miestnosti a už nikam nič nekladieš, ako si tam v tom dosahu toho signálu, tak tebe sa začne nabíjať mobilný telefón. A to už nie je trošku veľmi sci-fi a niečo, čo trošku už aj škodí ľudským bunkám, lebo vieš, ako sa hovorí, že aj mobilné telefóny, prenášanie, veľmi všetko a toto bezdotykové, keď prídem do miestnosti, odborníci čo na to hovoria? No ešte to je veľmi nová technológia, vieš, aj pri tých mobilných telefónoch, tam, vieš, existovala doba, keď sme nemali mobilné telefóny a nie je to tak ďaleko. Hej. A jednoducho krátky čas je na to na vyhodnotenie. Osobne si myslím, že žijeme v takom elektromagnetickom smogu, že okolo nás je toľko rušení a žiarení, že už teraz nám asi nič nepomôže. Či už si prikladáš k hlave rentgen alebo mobilný telefón, stále je to žiarenie. Rentgen doma zatiaľ nemám. No, ale naozaj do toho auta to je veľmi dobré riešenie. Proste prídeš, položíš a máš. Takže funguje to takýmto jednoduchým Technológiu nezastavíš, to sa mi páči. Čo nezastavíš, tak to je ani... Takisto poprosíme Nanuk za odmenu pre Ondreja, pretože informácie určite potešili mnohých milovníkov IT technológií, možno aj Borisa. Ahoj, dobré ránko. Nezastavíme ani Borisa, ten je nabitý informáciami. Ahojte.